Podviedol ťa? A vieš, že je to tvoja chyba? Počula si správne. Tvoje. Tvrdé vyhlásenie, čo? Ale než to vypneš, než začneš peniť, než si začneš hovoriť, do pekla to čo tu je, kto tu mi tu nahovorí takéto veci. Prosím, vydrž. Pretože toto vyhlásenie hovorím z hĺbky svojho srdca, z obrovského rešpektu voči tebe. Z presvedčenia, že ty ako legitímna partnerka, ako možno jeho manželka, možno matka jeho detí, máš právo na to, aby si bola jediná. A máš právo na to, aby ťa nepodvádzal. A žiadne podvádzanie nie je OK. A to, že je to aj tvoja chyba, neznamená, že je to ospravedlnenie. Ani náhodou. To určite nie. Takže vyjasníme si toto hneď. Toto video natáčam a tieto slova hovorím, vediac, že pobúria, ale s túžbou pomôcť, otvoriť oči a ukázať, že nie je všetko vina tých mužov, pretože na vzťah sme vždy dvaja. A zároveň s návodom, čo robiť, aby sa to nedialo. Samozrejme, každý vzťah je jedinečný a špecifický. A možno práve ty si natrafila na muža, ktorý je patologický podvádzač. Takí sú, ale je ich o mnoho menej, než si myslíme. V skutočnosti zámerom muža nie je podvádzať svoju ženu, zámerom muža je urobiť ju šťastnou. Lenže keď zlyhá znova a znova a znova, tak čo má robiť? Opakujem, to nie je ospravedlnenie. To nie je to, že teraz, keď to počúvajú muži, tak je hovorí, tu máš priepustku, choď a podvádza. A páni, aj to sa rieši inak. Ale keď toto video pozeráš, ty, žena, partnerka, manželka, milujúca žena, ktorá robí, čo môže, stará sa o domácnosť, o neho, o deti, o všetko. A jediné, čo chce, je, aby muž ju ľúbil, aby tu bol pre ňu, aby ju chápal, aby ju podporoval. A potom sa dozvie, že on si začal s kolegyňou, alebo s nejakou sekretárkou, alebo s kamarátkou, alebo so susedou, alebo ja neviem čerta s kým, tak ju to čerta raní. Ale ja chcem, aby si vedela, že máš viacej síly a vplyvu vo svojom vzťahu, než si myslíš. To je v prvom rade. A chcem, aby si prebrala svoju časť zodpovednosti. Pretože keď to urobíš napriek bolesti, ktorú možno cítiš, napriek hanbe, napriek poníženiu, napriek všetkým týmto veciam, napriek túžbe chytiť ho pod krk a stisnúť a zbiť a zmlátiť a vyhodiť a tak ďalej, napriek možno pocitu viny, chcem ti povedať, že aj táto situácia je iba volaním o pomoc. Aj táto situácia sa dá krásne zvládnuť. Aj táto situácia vám obidvom môže pomôcť mať vzťah o mnoho krajší a lepší než kedykoľvek predtým. Ale nesmieš sa báť, nesmieš zatvárať oči, nesmieš sa stiahnuť do svojej bolesti. Na chvíľu, hej, ale poď tu so mnou a pozeraj to ďalej. A napíš mi do komentára, Luci, som tu. A ja budem vedieť, že ty si tá silná, ty si tá, ktorá to chce zvládnuť. A ty to zvládneš. A tvoj vzťah bude ešte lepší ako kedykoľvek predtým. A keď nie s ním, tak je s iným mužom. Ale čo je najdôležitejšie? Čo je to, čo potrebuješ robiť inak, aby sa toto viac nestalo? Čo je to, čo potrebuješ zmeniť a začať vo svojom vzťahu voči nemu žiť? Aby viac nemusel vyhľadávať iné, ale nie len to. Lebo na čo je vernosť, keď nie ste spolu šťastní? Keď ty nedostávaš to, čo potrebuješ. Ale naopak, čo je to, čo potrebuješ začať vnímať, meniť, robiť, alebo možno nerobiť? Aby ťa zase začal mať rád, aby ťa zase mal na prvom mieste medzi ženami, ale naozaj. Aby tu bol pre teba, aby ťa zase chcel urobiť šťastnou, aby zase rozmýšľal nad tým, čo pre teba môže urobiť, aby ti bolo dobre, aby ti bolo dobre s ním, aby jeho mužská energia rástla, aby bol na teba znova hrdý. Lebo to je to, čo on chce. Čo je to? Poviem ti, mám pre teba návod. Nedávno som totiž medzi desiatkami mužov robila prieskum o tom, čo je hlavný dôvod, pre ktorý opúšťajú vzťah. Čo je hlavný dôvod, pre ktorý ho opúšťajú aj v zmysle, že si nájdu niekoho iného, že už nechodia viac domov, že doma netrávia toľko času, že nevenujú svojej partnerke viac pozornosť, že byt a dom je vlastne priestor, v ktorom nejakým spôsobom koexistujú, ale odišla vášeň, láska, intimita. Čo je to, čo toto všetko spôsobuje? A oni mi to povedali. Spôsobuje to spôsobujú to tri hlavné dôvody, pre ktoré muž odchádza, pre ktoré muž si nájde inú, pre ktoré proste už tam nie je. Čo sú tieto tri hlavné dôvody? Poviem ti. A keď ich poviem, tak uvidíš, čo naozaj potrebuješ dať do poriadku, čo naozaj potrebuješ dať svojmu partnerovi, aby si ťa znova vybral. A samozrejme, aby na oplátku robil on to, čo ty potrebuješ, aby si bola šťastná, pretože vzťah je vzájomný. A ja ani náhodou nechcem naznačiť to, že iba ty si tá, ktorá tu má akože makať a všetko robiť, a on nie. Ale nemôžeš si to vynútiť. Nemôžeš ho prinútiť ani prsten na ruke. Nezaručí, že dostaneš vo vzťahu to, čo chceš, čo ťa robí šťastnou. Iba láska,
Iba dôvera. A iba nerobiť tie konkrétne chyby. A naopak, robiť to, čo tvoj partner takisto potrebuje, zaručí, že aj ty dostaneš naspäť to, čo potrebuješ, aby si vo vzťahu bola šťastná. Takže ako na to? Začni týmito 3 hlavnými dôvodmi, 3 vlastne povedzme chybami, ktoré robíš pravdepodobne, že to spôsobilo, že sa rozhodol mať v živote aj niekoho iného. Začni hneď teraz. Ako na to? Poviem ti, dám ti to. Pre krátkosť času som všetky tieto 3 dôvody spísala do krátkeho PDF. Je to krátky e-book, ktorý si môžeš stiahnuť hneď teraz. Zadarmo ti ho dávam k dispozícii. Hneď teraz. Jediné, čo treba urobiť, je kliknúť na link nad alebo pod týmto videom, alebo napísať do komentára 3. Do komentára pod týmto videom napíš 3 a my ti okamžite obratom pošleme link, na ktorý klikneš a stiahneš si PDF e-book o 3 hlavných chybách, ktoré spôsobujú, že sa muž od teba odpája a opúšťa ťa a ako ich nerobiť. Čo robiť? Nájdeš tam aj postup, čo ďalej. A na to sa veľmi teším. Prosím, klikaj hneď teraz, pretože máš šancu mať krásny vzťah. Aj to, že ťa zranil a že ti ublížil, sa môže otočiť na dobré pre vás obidvoch. A ja viem, že ho máš stále rada, a ja viem, že ti na ňom záleží. A ja viem, že to nie je ľahké. Viem, ale už som s mojimi klientkami tieto situácie zvrátila a otočila na najlepší vzťah ich životov práve po situácii, ako je táto. A my nie sme spolu osobne, nevidím ťa. Ale môžeme začať aspoň takto. Pozri sa na to. Cesta k tomu, aby si mala krásny vzťah, je, keď aj ty príjmeš čas svojej zodpovednosti. Budeš musieť, lebo na vzťah si naozaj dvaja. A nie je to ospravedľovať niekoho, kto nemá záujem o zmenu. Ale väčšina mužov záujem o zmenu má. Uvidíš, na čom si. Nič nestratíš tým. Keď klikneš, stiahneš si 3 dôvody a sama uvidíš, kam ťa to zavedie, ale urob to čím skôr. Urob to hneď. Teším sa na teba. Pa, pa.